No, tak poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá na slovenských cestách. Veľmi zle, že? Hlavne, keď sa ponáhľate niekde do práce, ponáhľate sa na stretnutie, všade zápchy, búračky, prípadne policajti, odstavené vozidla a tak ďalej. No, po tých cestách to už asi lepšie nebude. Nakoniec v každej rodine sú minimálne dve autá a treba sa pozerať po nejakej inej alternatíve. Napríklad nad takou sa zamyslieť, čo je nad cestou. A to je vzduch. Toho máme všade dosť, dá sa chodiť. A myslím si, že to bola aj taká hlavná myšlienka tvorcu vozidla, prepravného prostriedku, aby dokázalo chodiť po cestách, ak nebudú zápchy. No ak budú zápchy, tak ideme nahor. Takže Aircar a pán Štefan Klein, ktorého už v tejto chvíli pozývam ku mne. Poďte nám predstaviť, ako to celé vzniklo. Dobrý deň. Dobrý deň. Prečo by som sa chcel poďakovať za pozvanie. Bol som tu pred dvomi rokmi. Boli sme vtedy v takom štádiu, kde sme sa chystali na veľkú výstavu inovácií do Šanghaja na pozvanie čínskej vlády. To sme absolvovali, tak odtedy ubehli rok a pol, aj viacej trochu. Takže rád by som vám teda ten oblúk celý nejako dokumentoval, ale by som začal možno takými situáciami, ktoré mňa vlastne ovplyvňovali, že prečo vlastne vznikol takýto stroj. Jedna vec, ktorá je podľa mňa kľúčová, je to, že strácame slobodu v doprave. Myslím. To, čo píše tak veľmi krásne Saint-Exupéry v jeho niektorých knihách, kde popisuje, ako Bugatko išiel z Paríža do Niza, jak mohol pridať plný plyn, tak ešte tá generácia, myslím si, že nebola ničím limitovaná, ale naša generácia je veľmi limitovaná. Že máme limit 130 km na diaľnici, v obci ešte menej. A z tohto pohľadu to zvyšovanie výkonu, ktoré sa realizuje v automobilovom sektore, že máme auta, ktoré majú 500 koní, 200 koní je bežný výkon a zrazu to nemôžete premeniť na rýchlosť. Sa mi to zdá úplne až akoby zbytočné mrhanie výkonom. Tak ako nám koník priniesol slobodu pohybu, a čo myslím, že pre ľudskú civilizáciu znamenalo strašne veľa, že sme sa začali hýbať ďaleko intenzívnejšie, to priniesol automobil. A v tom Forde T, ktorý vlastne dal túto možnosť vlastne všetkým ľuďom, odtedy automobily zaznamenali obrovský pokrok, ale zaznamenali aj vlastne akoby trochu také seba zničenie, že to, na čo sú určené, akoby začali strácať. Tak to bola taká prvá inšpirácia, že prečo vlastne sa začal uvažovať o lietajúcom aute a vzduch to stále poskytuje. Pre mňa je takisto veľmi dôležité estetické kritérium. Ja sa profesionálne pohybujem na škole v oddelení teda katedre dizajnu a my máme veľmi veľa spoluprác s automobilkami, či už sú to Audi, BMW a tak ďalej. S tými šéf-dizajnérmi v podstate mám osobný kontakt, takže na tom pulze dizajnu, čo je dôležité pre dizajn auta a čo je dôležité pre to nadväzanie, aby sme nadväzali kontakt so zákazníkom, tú emocionálnu väzbu, to je vlastne úloha dizajnéra, ktorý to musí nadčasovať ako alchymista, tak aby vedel pracovať s geometriou, s materiálmi, s celkovou kompozíciou, tak aby ten objekt zarezonoval a ľudia sa rozhodli, že áno, že to chcem. Takže v autách ten vznik toho produktu je trošku iný, ako je v lietadlách. V lietadlách to vzniká úplne inak. Myslím, že keď by sme zobrali to emocionálne, racionálne, tie dve krajné pole, ktoré vlastne nám vytvárajú náš svet, tak v tých automobiloch je viacej, ďaleko viac emocionálna. A myslím, že dnes už nikto nerieši, že či Honda je kvalitnejšia ako iné automobilky. Je to už bežná súčasť, že každý chceme mať auto, ktoré minimálne odjazdí niekoľko stoviek, tisíc kilometrov, bez toho, aby sme sa zamýšľali. A rozhoduje už len brand. Rozhoduje, že akú automobilku preferujem a prečo. A tie nuansy medzi tým sú veľmi malinké, až niekedy skoro sa prekrývajú. Volkswagen vždy bude Volkswagenom, Mercedes vždy Mercedesom a tie automobilky si to nesmierne strážia, lebo na tom robíme aj my v rámci našich výskumných projektov so študentami, kde tie jednotlivé
formálne znaky, ten formálny jazyk, ktorý je veľmi vycizelovaný, tak sa stáva akoby DNA každej tej firmy. V lietadlách je to trochu iné. V lietadlách začína sa vždy na základe nejakého zadania a vždy sa používa na začiatku racionálny aparát. Ale stáva sa taký zaujímavý paradox, čo som postrehol aj v diskusiách so šéf-dizajnermi, ktorí zväčša sú inak letci, že tie lietadlá, keď zoberiem to krásne Mustang alebo Spitfire alebo hoci ktoré iné, ktoré sú, máme veľmi veľa ikonických lietadiel, tak paradoxne oni sa stávajú inšpiračným zdrojom pre dizajnerov z automobilového sektora. Krásne to vyjadrili tvorcovia Concordu, ktorí povedali, že krása bola sekundárny produkt, nebola primárny. Primárny bolo prekonať rýchlosť zvuku, ale v zápätí tá forma, ktorá bola vycizelovaná do absolútna, zrazu priniesla estetický zážitok. Takže tento kontrast mňa veľmi zaujíma a vlastne ním sa zaoberám celý život. A to, ako to zladiť do nového prostriedku, ako spojiť auto, lietadlo, to je veľká výzva. A myslím si, že ešte dosť rokov potrebujem, aby sme to zvládli tak, aby to bolo uspokojivé na oboch stranách. Čo je ďalším dôležitým faktorom inšpiračným pre mňa, je to infraštruktúra. Že keď zoberiete lietadlo, nepotrebuje v princípe počas jeho pohybu žiadnu infraštruktúru. Vzduch je totálne udržateľný, je to sustainable. Takisto aj voda. Keď loď prejde po morskej hladine, tak nepotrebuje tam žiadnu konštrukciu. Proste pláva v tom prostredí prirodzene. Auto to nie je schopné. Auto má koleso, to je geniálny vynález, ale koleso potrebuje infraštruktúru. A to je ten zásadný problém, ktorý dnes zažívame, že infraštruktúra vlastne nám ničí životné prostredie a znižuje nám vlastne plochu zeme. Keď to tak môžem povedať, infraštruktúra, myslím, že 3% zemského povrchu tvoria cesty, čo je relatívne veľmi vysoké číslo a asi nebolo by dobré, aby sme ho zásadným spôsobom zvyšovali. Takže lietajúce auto, aj toto bol impuls, ako prečo rozmýšľať, prečo preniesť časť toho pohybu do ovzdušia. Auto stráca status. A to je, myslím, že čím sme ďalej, tak tým je to vypuklejšie, že mladá generácia až tak veľmi nelpie na tom, na mobilite, na tej značke. Je to akoby pozostatok možno starších generácií. A dnes vám je už vzhľadom na tieto situácie úplne jedno, že ste majiteľom Rolls-Royce alebo majiteľom Fiatky 500. Proste ste v zápche a možno tom Rolls-Royce je to ešte trapnejšie ako v tej Fiatke 500. Takže logicky každého napadá, že zdvihnúť to hore a preskočiť to celé, byť tak trochu egoista, ale to už je súčasť ľudského bytia. Takže môžeme expandovať do vzduchu. Vzduch je obrovské prostredie, ktoré umožňuje realizovať pohyb. A keď zoberiete, že tých poschodí môže byť vytvorených veľmi veľa, každých 100-200 metrov môže byť vytvorená jedna obrovský objem, ktorý môžeme realizovať pohyb, a to je výsada lietadiel. A za nových technológií myslím, že to bude aj možné viacej nasycovať. No, ja by som začal ešte tým, že tá myšlienka lietajúceho auta nie je úplne nová. Myslím, že 1916 Curtis si dal patentovať v Amerike spojenie auta lietadla, ale bolo to vyslovene spojenie klasického auta na úrovni Ford T a s krídlami, ktoré sa museli montovať a tak ďalej. Ale ten vývoj samozrejme išiel dopredu a tu by som možno naznačil, že sú akoby také dve zásadné cesty, ako sa pohybovať medzi zemou a vzduchom. Tá prvá kategória je dnes označená ako VTOL, teda Vertical Takeoff Aircraft, a to zažíva súčasne obrovský rozvoj. 120 firiem v priebehu posledných 5 rokov boli zaevidovaných a sa tomu venujú veľmi intenzívne. Ale o čo ide? Ide o to, že táto doprava má niekoľko úskalí. Prvá je, že stráca to zmysel hovoriť o lietajúcom aute. Tie zariadenia sú úplne na konci, ale nie sú to autá, sú to v podstate elektrické vrtuľníky, teda na bázi dronov, ktoré budú zabezpečovať dopravu v mestskej infraštruktúre. A to myslím, že to asi bude fungovať veľmi dobre. Otázka je, čo budú hovoriť obyvateľe, keď nad hlavami bude fungovať veľmi veľa zariadení. Takže tam takisto aj tento spôsob dopravy bude mať veľmi veľa otázníkov, ale
Všetky sú vybavené batériami, teda používajú elektropohon z hľadiska regulácie, z hľadiska teda kvalitnej stability. A tieto stroje, ktoré som niekoľko vybral, ako vidíte, z hľadiska formy to z auta nemá nič. To znamená, oni budú pristávať na strechách, kde budú viac menej realizovať službu, a to je aerotaxi. Takže tam myslím, že to bude fungovať veľmi dobre, ale ten dojazd alebo dolet zatiaľ neumožňuje byť viacej ako nejakých 25-50 km z hľadiska kapacít batérií a ich hmoty. To číslo je stále veľmi nepriaznivé a myslím, že tie projekty, ktoré sú tu publikované, nepresiahli reálne dolet nad 50 km. Tá druhá vetva, teda, ktorú som začal rozvíjať teda pred tými 30 rokmi, sú zariadenia, ktoré umožňujú transformáciu a umožňujú práve naopak rýchle spojenie medzi mestami, a to je spôsobom, kde z infraštruktúry, teda z tej suburbanej časti mesta, môže byť vytvorené krátke trávnaté plochy, kde môžete využívať aerodynamiku krídla, ktoré dáva obrovské výkony v porovnaní, povedzme, s vrtuľníkom. Môžem ešte sa tomu zmienim bližšie. Toto sú nejakí protagonisti, ktorí sú vo svete takí zásadní. Začalo to vlastne Taylor Craftom, ktorý bol prvý reálny produkt, ktorý sa vyrábal sériovo, ten vpravo dolu. Dokonca bol vydražený teraz za milión dolárov do Smithsonovho múzea. Naľavo je Terra Fugia, potom je slovenský projekt Aeromobil, ktorý myslím, že takisto má ťah na bránku. A projekt, ktorý je z Holandska, Palví, ktorý používa rotačné plochy, je to principiálne vírnik, ktorý však má jednu, myslím si, že slabšiu vlastnosť, a to je rýchlosť. Rýchlosť vírnika je limitovaná fyzikálnym princípom rotačného krídla, takže tá rýchlosť nepresiahne 200 km v žiadnom prípade. Tá výhoda lietajúceho auta, myslím, že je zreteľná aj z tohto obrázku. Že keď urobíme nejaký vzorček prepravy súčasnosti na vzdialenosť nejakých 1000 km a lietajúce auta, tak vaša priemerná rýchlosť v lietajúcom aute môže byť 300 km. Ak použijete systém, ktorý je v súčasnosti, že musíte sa dopraviť nejako na letisko a tam máte celú tú procedúru safety, ktorá trvá takisto nejakú hodinu, tak vaša priemerná rýchlosť je nie viac ako 100 km. No a to je už na pováženie, že či tá výhoda je taká extrémna v tej doprave do 1000 km. Ja som vyskúšal niekoľko princípov. Jeden princíp je, že uvažujem akoby s transformáciou, s metamorfózou, a druhá univerzálny tvar, ktorý vlastne umožňuje lietanie. Toto je ten univerzálny tvar, ktorý nemusí sa nič transformovať a na rozpätí 2,5 metra to generuje vztlak, aby ste sa mohli odlepiť a leteť veľmi rýchle. Bol z toho urobený prototyp, ale tie nevýhody boli úplne jasné, že 2,5 metra rozpätie ísť po ceste je úplne nevyhovujúce, proste je to autobus. Takže preto som zmenil ten princíp na transformovateľný objekt. Toto je vlastne ešte ten môj posledný projekt vo firme Aeromobil, kde vlastne využíva to patent rotujúceho krídla, ktoré sa zasúva pozdĺž trupu, a tým sa vytvára vlastne tá schéma, že máte z toho automobil a po transformácii z toho lietadlo. No, ja som z tej firmy odišiel pred 3 rokmi a vlastne som založil firmu novú, totálne novým konceptom. Ono to je, na niečo to je dobré, že človek vlastne je z kľudu vyrušený a musí mozog si stále napínať. A pre mňa to je vlastne potecha, lebo ja som dizajner a inžinier, takže ja rád skúmam nové veci. Takže ten nový koncept začal vlastne a bol inšpirovaný československým automobilom Tatra 77. To auto malo jednu obrovskú výhodu, že keď si pozrite, to bolo vlastne jedno z prvých prúdnicových telies v aute, a to prúdnicové teleso má nízky súčiniteľ odporu, to známe CX alebo CD, ale malo jednu nevýhodu, že to auto bolo pri vysokej rýchlosti a nestabilné. Že ono generovalo tlak a to, čo malo generovať prítlak, tak to auto sa stalo pri veľmi vysokej rýchlosti a nestabilným. Ale dosahol veľmi vysoké rýchlosti s veľmi malým výkonom. Na svoju dobu to bolo absolútne revolučný automobil. A
z hľadiska dizajnu je prekrásny. To je veľmi cenené auto, ktoré je aj medzi veteránistami. No, ja som niečo podobné začal uvažovať, že využiť ten trup, aby generoval vztlak. No, to je zásadná idea toho. Že vytvoriť prúdnicové teleso, ktoré bude mať formu leteckého profilu a bude spolu vytvárať vztlak a bude zároveň vytvárať dostatočne veľký priestor na inštaláciu posádky, motora a tak ďalej. Takže v kresbách som pokračoval na tom ďalej a pre mňa kresba je v princípe najdôležitejšia časť, lebo v tej kresbe sa vyjadrite veľmi rýchle môžete uvažovať s rozmermi a veľmi rýchle môžete naznačovať tie dizajnerské aspekty, ktoré sú nesmierne dôležité z hľadiska vytvorenia akoby nejakého posolstva emočného. A u mňa to bol základ a je stále, aby som vytvoril formu, ktorá je bližšia autu, alebo ktorá je blízka autu, ale pritom bola univerzálna v tom, že vytvára vztlak a vytvorí priestor pre dostatočné pohodlné usadenie posádky. No, až to potom prišlo do nejakých skíc, ktoré z môjho pohľadu už pripomínali veľmi rýchly športový automobil, že vlastne tá geometria evokuje formu, ktorá je atraktívna, ktorá je dostatočne dynamická, razantná, tak, aby na ulici to nebolo niečo bizarné alebo niečo, ktoré vzbudzuje akoby úsmev, ale vzbudzuje rešpekt. A to, no, tuto možno pár obrázkov, ktoré vysvetľujú, ako to vlastne funguje celé, na čom sú založené patenty. Oni aj vychádzali z poznania tých predošlých modelov, ktoré som robil a môžete vidieť zľava, že ten trup, keby sme ho rozrezali, tam čo aj vonko vidíte, tak má formu leteckého profilu. A nie je to náhoda. Je to vlastne preto, aby tá časť, ktorá má dĺžku 4 m krát zhruba 1800 mm, čo je veľká plocha, a aby generovala vztlak. A ono sa ukázalo, neskôr teda na obrázkoch to ukážem, že tak aj tá hypotéza je potvrdená. Potom to má konsekvencie, že vaše krídla, ktoré použijete, nemusia byť tak veľké. A pre transformácie dostatočne malý objekt, ktorý môže byť schovaný v trupe a nevyvoláva tie asociácie, že si niečo vlečie. To je podobné niečo, ako keby ste, povedzme, na Ferrari dali na strechu krídlo alebo nejakú batožinový priestor, záhradku. Tak pôsobí to pre vnímanie toho objektu nie veľmi pozitívne. Tá forma, ak má byť čistá, tak má byť urobená tak, aby tá forma bola absolútne prúdnicová a čistá. Ďalej, ďalšia novinka, ktorá tam je, je to, že má to výsuvný chvost. A to je kľúčová vec, ktorá rozhodla vlastne o dobrých letových vlastnostiach, ktoré teda môžem potvrdiť, hľadiska pozdĺžnej stability, že to rameno chvostových plôch, tým, že sa to celé posúva, to ste možno aj videli, aj uvidíte ďalej na obrázkoch, že sme dosiahli rameno, ktoré je bežné pre normálnu populáciu General Aviation, tých lietadiel dvojštvorsadlových a dosiahli sme vynikajúce vlastnosti hľadiska pozdĺžnej stability, čo je kľúčové pre bezpečnosť toho lietania. No, robili sme aj množstvo, ja som začal tak, že po tých kresbách potom som robil veľkú spústu malých modelov, kde som to overoval, či to funguje, nefunguje. Ja teraz odokrývam trošku aj takú intimnú stranu toho vývoja, že nie je to len to akoby pekne vymalované, ale sme na technologickom akoby konferencii, kde možno tá celá postupnosť bude je znázornená aj z tej odvrátenej strany. Potom išiel vývoj formy, ktorú sme robili digitálnou cestou a ten bol veľmi dôležitý z hľadiska tej prvej integrácie medzi dizajnom a konštrukciou. Ako to sklbiť dokopy, aby tá forma bola stále atraktívna, ale stále funkčná. A ten neustály balans medzi tým, to vlastne tvorilo obsah aj našej práce, ale stále sme to museli overovať racionálnymi prostriedkami. Uvidíte ich neskôr. Ale dôležitá je ten prvý intuitívny vstup, že takto to bude vyzerať, že takto by to malo fungovať. Postaviť nejakú hypotézu. Toto bol základ pre tú transformáciu. Že ako vidíte, že toto je ten prvý obrazok, ktorý hovorí, že takto by to nieko mohlo vyzerať. No a kľúčové pre nás bolo vlastne vytvorenie prvého kinematického modelu, a kde sme zadefinovali vlastne pohyby všetkých tých častí a kde môžete vidieť, že tie pohyby sú zložité síce, ale vytvárajú vlastne dokonalú transformáciu. A to bola kľúčová vec, že ovláda to 25 servomotorov
a aj riedeca jednotka zvláštna, ktorá je k tomu vytvorená. No a tuto ešte sme stále vo virtuálnom priestore, ešte sme nič nerobili, žiadnu dosku sme ešte neodpílili a vďaka virtuálnym prostriedkom myslím, že sa dá dostatočne aj pre investora pripraviť, a to sme vlastne my vtedy hľadali investora, ten koncept priblížiť, aby bol akoby fotorealistický. Takže môžete vidieť, že tie rozmery sú ako rozmery bežného auta. A v tej mestskej infraštruktúre to nespôsobuje žiadny problém, naopak, je to plne integrovateľné a umožňuje prepravu tohto modelu pre dve osoby. A v konfrontácii s automobilom je to absolútne príbuzné. Že je to skorej do kategórie športového auta. No a toto vlastne sú tie travnaté pásy, ktoré sme mali predstavu, že by mohli tej suburbárnej časti mesta byť vybudované veľmi environmentálne jednoducho a hlavne, aby to bolo environmentálne čisté. Tá dráha okolo 500 metrov bude plne postačovať a to auto po príchode môže byť vlastne transformované veľmi rýchle a náš cieľ bol zhruba do 3 minút, aby sme to zvládli, transformáciu. To znamená, že po vstupe na runway môže nastať ten akt tej transformácie, ale s tým, že tá transformácia teda má dva krajné body, auto a lietadlo. A sme chceli, aby to lietadlo bolo plne letuschopné v návykmi, tak ako má väčšina lietadiel. To znamená, to bolo lietalo stabilne ako Piper, Cessna, Zlín a tak ďalej. Takže toto bola taká prvá predstavná. Potom boli ešte tie došľachtenia dizajnerské, ale hlavne znázornenie modifikácií, čo je dôležité pre to ďalšie posolstvo, že umožňuje to štvorsadlovú verziu, ten koncept, čo je strašne dôležité. Ukazuje sa, že štvorsadlovka bude veľmi žiadaná. Tie prvé kontakty s investormi jasne to hovoria, že štvorsadlovka by bola žiadaná. Takisto, čo chceme zásadne zmeniť, je služba. A to je aerotaxi. Že dvojmotorová verzia vám umožňuje to, že vy si môžete objednať službu priamo z ulice. Aerotaxi. To doteraz to nie je možné. Vy si aerotaxi nemôžete objednať, musíte z náletisko a tak ďalej zložito vybávať. A myslím, že to je základ na to, aby sme mohli si takto privolať taxi sem a odvezie vás na Košické letisko a môžete do Bratislavy v priebehu pár minút. To je umožnené tou dvojmotorovou verziou, ktorá z hľadiska legislatívy môže byť certifikovaná v kategórii dopravy. Ďalej sú verzia amfíbia. A toto sme už potom postupne šlapali k verziám, ktoré už hovoria viacej o dizajne, lebo funkcia už bola istým spôsobom popísaná. No a toto je finálna geometria, ktorá sme sa už rozhodli, že takto by to mohlo vyzerať. A tam vidíte presne, že to krídlo v podstate tam nie je ani vidieť. A dodáva tomu celému objektu voľný priestor na to, aby sme urobili geometriu, ktorá je blízka autu. Potom boli dôležité, ako som spomínal, to prelínanie to emocionálneho a racionálneho. Že tá geometria, ktorá bola v podstate intuitívne vytvorená, ale samozrejme základ rešpektovanie, že to bude letecký profil, plochy a tak ďalej, tak sme vytvorili matematický model a to sú tzv. CFD analýzy, ktoré vám hovoria o rozložení vztlaku. A pre investora toto bola kľúčová vec. Že investora, keď toto videl, ktorý má vzdelanie technické, je to pán Anton Zajac, ktorý teda je pôvodne vyštudovaný fyzik, tak táto ho presvedčila, tento obrázok, kde sme dokumentovali, že rozloženie tlaku je také, že to skutočne bude generovať vztlak. Ale to bola ešte hypotéza. Tak si predstavte, že niekto dáva veľké čiastky len na základe jedného obrázku alebo pár obrázkov, ale ktoré hovorili racionálnym jazykom. A potom sme robili aj prúdenia ako auto, to bude fungovať, aby sme mali asi, že to pritlača nápravu, že to nebude ako tá Tatrovka, ktorá sa vznesie z cesty, ale naopak bude stabilizovaná. No a potom sme si urobili aj vlastný aerodynamický tunel, kde sme urobili to prvé analogové približenie, kde vlastne ten model bol zavesený na váhach, ktoré sme si vytvorili a kde sme vlastne skúšali veľmi veľa variant tej formy základnej a sme skúmali, čo bude najlepšie. Že to jemné došľachtenie už sme robili analogovou cestou a netrvalo dlho a sme urobili vlastne model 1:1, ktorý z nášho pohľadu je úplne kľúčový, lebo ten model
bol 400 kilogramový a už totálne presne simuloval, simuloval charakteristiky toho skutočného lietajúceho auta. A tu je také video, ktoré pre nás bolo absolútne kľúčové. Že to je rádium riadený najväčší model v Strednej Európe asi, mal 400 kg a mal rozpätie, je to jedna ku jednej. To znamená, že vlastne jeho vlastnosti boli už vlastnosti, ktoré sú veľmi blízke tomu skutočnému modelu. A pre mňa ako pre budúceho zalietávača to bolo aj veľmi dôležité, že som si chcel overiť, ako sa to správa v tých kritických úhloch nábehu, kde to je natiahnuté, kde lietadla obyčajne padajú do vývrtky alebo do nejakých nekontrolných režimoch. Tuto vidíte simuláciu pádov, kde sme to dostali až do úplne kolmého letu, ale čo bolo dôležité, že to nepadlo do vývrtky, že to nepadlo do takého režimu, ktorý som zažil teda ešte predtým, ale sme videli, že má to šancu na stabilný let. Toto dokonca to dostali sme až do totálneho pádu. No toto bolo veľmi dôležité. My sme mali aj online z toho zobrané všetky údaje, takže sme vedeli, aký výkon to potrebuje a tak ďalej. Že toto už bola taká časť experimentálna, ale nám nesmierne pomohla. No ja by som teda išiel ďalej, no a potom nastúpila tá časť konštruktorská, inžinierská, kde vlastne ten malý tím, ktorý sme, je to 7 ľudí, tak toto už je potom pretavené do softvéru CATIA, ktorý je veľmi moderný softvér. A toto vlastne už nastavili všetky tie úvahy inžinierské a na základe tohto potom sme aj začali to vyrábať prototyp. Samozrejme, že po tých dvoch prezentáciách toho modelu 1:1 a toho CFD analýzy investor nám začal dôverovať viacej a myslím si, že to pokračuje v tej dôvere až aj doteraz. Ale tuto vlastne môžete vidieť aj to základné usporiadanie, že prvý prototyp sme navrhli ako na základe trúbkej konštrukcie, ktorý je z chromolibdénu, ale ktorý je vyrobiteľný jednoducho. No by som sa chcel zmieniť, že o tom, že my používame najmodernejšie technológie, či sú to metódy konečných prvkov alebo CFD analýzy, čo je strašne dôležité pre systém práce, že my nerobíme systém pokus omyl, ale sa robí presný výpočet a z toho výpočtu potom sa ide ďalej do realizácií. A jednak to šetrí veľmi veľa peniazy, ale jednak aj tá kvalita toho výrobku, už viete, do čoho idete. Že tie moderné simulačné metódy sú fantastické, len treba byť príslušne k tomu vzdelaný. Takže ten tím, ktorý vlastne je okolo mňa, ovláda tieto metódy. Toto je príklad napríklad pevnostných analýz jednotlivých častí, ako je náprava, závesenie. A na tom visí život. Že vlastne oproti autu, keď sa vám niečo odlepí, tak zastavíte ďalej. V lietadle to neexistuje. V lietadle akákoľvek chyba môže mať úplne fatálne následky jednak pre toho zalietávača, alebo aj pre toho užívateľa ďalšieho. Takže táto časť je pre nás nesmierne dôležitá a to je okolo 3000 strán výpočtov je správ, ktoré pojednávajú o každej jednej súčiastke v rôznych režimoch. No dôležitá otázka, ktorá je, je pohonná sústava. Že my to poháňame v súčasnosti, ten prototyp, ktorý tu vidíte vedľa, je poháňaný motorom BMW s motocyklovým 1600, ktorý má nahriadelý výkon 130 koní. Ten výkon je limitný. Ten prvý prototyp 1, my sme chceli osadiť, rýchle sme tam mali pohonnú sústavu s prevodovkou. Keďže je to kategória experimentál, tak sme si to mohli dovoliť. Ten motor BMW je vynikajúci motor, 6 válec, ale nie je letecký motor. Že on má vlastne len krátku dobu akoby užívania. Ten prototyp 1 potom pôjde asi do múzea leteckého, to do Košíc ho podarujeme. Ale on, jeho hlavnou úlohou je, aby sme otestovali, čo robí geometria, čo robí aerodynamika. A na to sme použili vlastne ten prototyp číslo 1. Prototyp číslo 2 už bude vybavený leteckým motorom, ktorý má dvojnásobný výkon. Takže keď dnes dosahujeme cestovnú rýchlosť okolo 180 km, tak predpokladáme, že tá rýchlosť bude okolo 300 km cestovná. Výrazne sa zvýšia výkony. A v súčasnosti zvažujeme o vytvorení dvoch modifikácií. Jedna modifikácia, ktorá bude používať aj mechanickú prevodovku, ale druhá, ktorá by mohla byť hybridná, ktorá vlastne by mohla používať v móde auto v prípade menšieho dojazdu do 100 km. Už nám začína vychádzať hmotnosti, že by mohol byť aj hybridná verzia,
ktorá by používala najkvalitnejšie batérie a AC motory na pohon. Tá verzia je absolútne realistická a ju pomaly začíname pripravovať. Tento motor mimochodom je veľmi vyspelý, má svoju riadiacu jednotku digitálnu, to znamená, že dajú sa tam akoby veľmi pracovať s emisiami. Tá firma, ktorá je mimochodom v Južnej Afrike, je to startup, ale už preklopila to do výroby, takže ten motor bude prototype dvojka už osadený tento. V súčasnosti chystáme na ňom testovanie. No ja by som ešte tak ich zopár z ilustračných záberov, že ako to vyzeralo v tej našej malej dielni, lebo je to veľmi malý priestor, ale ktorý je nabitý technológiami a myslím, že zaujímavými ľuďmi, vzdelanými. Tak takto sa testujú vlastne tie jednotlivé podzostavy, ako napríklad sme robili špeciálny stand na motor, náhony, sme zisťovali z hľadiska vibrácií a tak ďalej. Veľmi veľa parametrov, teda veľmi veľa hodín práce strávených na zisťovaní, teda aj spoľahlivosti. No a čo by som rád povedal, že pracujeme s technológiami, vlastne, ktoré sú na svete veľmi vyvinuté. Toto je štruktúra vlastne kompozitných častí. Že toto všetko vyrábajú ale firmy na Slovensku. Čiže paradoxne, že malá krajina, ako je Slovensko, vďaka leteckému segmentu, mimochodom Slovensko má 5 výrobcov lietadiel, čo je vynikajúce číslo, čo tu prvne bolo, ale čo je dôležitejšie, že tie firmy pracujú s najmodernejšími technológiami. Tak nám napríklad vedeli v prototype to vyrobiť firma, ktorá vyrába pre Aerospol, to krásne lietadlo Dynamic a Adventic, tak tou technológiou vákovania nám bez problémov vedeli urobiť dielce, ktoré sú na úrovni F1 v podstate. Takže toto je štruktúra vlastne tých častí. No ja som pripravil pre také rentgenové zábery, jak vlastne je tá základná konštrukcia trubková z chromolibdénu a ona je vybavená motorom. Tam môžete pekne vidieť to napojenie na vrtulu, dopredu to ide na diferenciál. A tá je potom pospájana už s kompozitnými časťami, ktoré sú veľmi ľahučké z karbónu a vlastne umožňuje, že to vlastne lieta. Ak by sme to neurobili, tak by to vôbec nelietalo. Že auto, ktoré má hmotnosť zhruba od 1500 hore, tak toto musí mať polovičnú hmotnosť. Tedy to je dobré. Takže tá výzva bola veľmi silná a ja som vlastne túto vec pre vás pripravil tak jeden záber, ako bude vyzerať konštrukcia prototypu 2 a to je vlastne 6 válec, ktorý tam umiestnený, ale s totálnou zmenou na monokok. Takže tuto očakávame úsporu 100 kg a ten dizajn ešte nemôžeme publikovať finálny, lebo musíme si to ochraniť, ale takto to bude vyzerať celoškrupinová konštrukcia a takto vlastne vyzerala tá realizácia toho prototypu, ktorý tu vidíte vonku. Je to všetko hovorí na základe CNC technológií, a tá montáž prebiehala vlastne v našich. No, by som chcel skončiť vlastne dvomi krátkými videami. Jedno video, ktoré vlastne hovorí o... Môžeme pustiť? Ktoré bolo ešte v čase, keď sme sa chystali do Šanghaja, kde sme to vlastne mali len tú základnú asambláž, bez toho, aby sme tam boli, to bolo nastrikané, ale pre nás toto bolo nesmierne dôležité, lebo vlastne sme chceli, že či sa to odlepí vôbec, že či, tá, či to bude naplnené. A sme to skúšali celý týždeň a sa to nechcelo odlepiť. A ja som už bol úplne že hotový, že jak to ja poviem tomu investorovi, že to nefunguje. No a potom vlastne sme zistili, že ten uhol nastavenia bol posunutý a stačilo len pridvihnúť, teda dostať to do presných hodnot, ako to malo byť a začalo to vlastne krásne lietať. No, ja by som išiel ďalej na to video, ktoré vlastne je tuto vonku a by som ho trošku chcel pokomentovať, lebo po tomto vzlete vlastne sme mali rok na testovanie. A to testovanie bolo veľmi náročné a sme museli ísť step by step, aby sme neurobili nejakú nebezpečnú situáciu. Toto je vlastne ten let do Bratislavy, ktorý bol prvý let medziletiskový. Tak vidíte, sa to odlepuje z trávy a dosahuje to rýchlosti bežne ako Piper alebo Zlín. Takže ja som letel so svojimi synovcami v skupine do Bratislavy tú časť, ale
Lieta to veľmi stabilne, že naprosto to naplnilo naše očakávanie z hľadiska toho letu. A ako testovací pilot má to už nalietaných 50 hodín, čo už nie je málo. Takže sme vlastne splnili celý plán testovacích letov, ktorý bol stanovený leteckým úradom. To je teda v čase zhruba 50 hodín, kde už som na tom skúšal pádové vlastnosti. To, čo ste videli na tom modeli, to už som aj reálne vyskúšal. Má to výborné tie vlastnosti. Ostré zatáčky, sklzy, proste všetko to nebezpečné máme za sebou. Teraz očakávame vlastne teda osvedčenie letovej spôsobilosti. Toto je záber z pristátia na betóne, ktoré je paradoxne jednoduchšie ako na normálnom lietadle. Je to veľmi stabilné a toto je investor Anton Zajec. Takže my sa veľmi tešili, že sme to zvládli vtedy. A tá transformácia prebehla v priebehu 2 minúty 30 sekúnd. A je pravdou, že sme si mohli naplniť náš sen, že ísť na kávu do Žil Verna v Bratislave, možno to viacerí poznáte, tam mám školu. Takže tam sme povedali, že tam chceme ísť na kávu lietajúcim autom. Aj sa to stalo. Takže tá transformácia bola veľmi rýchla a pohyb po cestách bol naprosto bezproblematický. Má to 130 koní a hmotnosť to má 900 kg, takže ten pomer je veľmi výborný. Takže to je dostatočne dynamické. No a tento záber bol pre nás veľmi dôležitý, že skutočne tie dva mody to zvláda bezproblematicky na kvalitatívnej úrovni ako dobré športové auto. Alebo dobré lietadlo, ktoré dosahuje rýchlosti, ktoré sú súmerateľné s tými produktami, ktoré sú v tých kategóriách. A tu už asi je príchod do historického mesta Bratislavy, takže vidíte, ten rozmer je úplne identický ako rozmer obyčajného auta. Má to dĺžku 5,2 metra, takže to zvládnutie akejkoľvek infraštruktúry mestskej je bezproblematické. Takže potom sme si dali tú kávu a dobrú večeru. Ale ja by som ešte jedno video som si pripravil, že aká bude budúcnosť. Že mne sa toto video strašne páči a ja myslím, že toto je naša budúcnosť, že toto predstavuje nejakú líniu, ale pokiaľ človek neurobi zásadnú zmenu, tak neurobi nič pozitívne. A to je moja skúsenosť aj s Aircarom. A ja myslím, že budúcnosť bude takáto, bude o efektivite. Že myslím, že zvyšovanie výkonov nebude až také dôležité, ale naopak bude dôležité efektivita. A tam myslím, že bude mieriť aj ďalší vývoj Aircaru, ktorý pôjde do hybridu a pôjde do zvýšenia rozpätia, aby sme dosiahli ďaleko lepšie klzavosti a ďaleko lepšiu premenu výkonu na rýchlosť. Takže s tými som sa chcel aj rozlúčiť ako s posledným videom. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pekne. No tak Tatra 77 a my sme si celý čas mysleli, že to bol Fantomas a jeho lietajúce auto. A troška je Fantomas bol. Áno, bol. Áno, trošku. Viete, to je veľa otázok mám taký, že čo ma inšpirovalo. Tých generátorov je viacero. Pre mňa boli dôležité Jules Verne, veľmi, a stále je veľmi dôležitý. Aj ten Fantomas tam trochu, ale aj rodinná tradícia. Tá bola úplne najdôležitejšia, že vlastne my sme doma uvažovali len a len o nejakých nových veciach. Takže to je súhra. A potom téma diplomovej práce. A to už bolo vstup na profesionálne pole akoby. A ja som si všimol na tom jednom videu, že vo vzduchu sa tomu autu točili kolesa. To je zámerne? To je na jeden motor? Alebo... Nie, nie. Tie kolesa vznikajú vlastne asymetrickým obtekaním toho kolesa, takže vlastne ono sa dostáva do rotácie. Aha. Ale to je bežná jav aj v lietadlách. Samozrejme, že v prípade ešte zakrytia hĺbšieho toho kolesa, tak to prestane, ale to nespôsobuje v princípe skoro žiadny odpor, takže je to jav, ktorý nie je škodlivý. A viacerí sa pýtali a hľadali, že kde je tlačítko na katapult. No katapult je dôležitý, ale to nie je ani katapult v tom pravom slova zmysle, ale tie lietadla moderné sú vybavené záchranným systémom, čo prv, keď ja som začal lietať, nebolo, my sme mali padák pripnutý na tele a to opustenie lietadla trvá vždy niečo. Toto vlastne skracujete, je to na mieste hneď vedľa tej pilotnej páky, v dobre dostupnom priestore, aby to nebolo ničím rušené, a púhým
zatiahnutím páky vlastne vystrelí raketa, ktorá vlastne má vyťahne padák a ja som to otestoval už sám, takže z výšky 250 metrov ma to zachránilo, ináč by som tu nebol. A to nafúknutie samozrejme trvá voľačo, ale vám to zaručí bezpečný návrat na Zem a veľmi veľa lietadiel aj moderných konceptov využíva, napríklad je to Cyrus, v prípade problému doporučuje výrobca tzv. Panic button, že vlastne vy zatlačíte a vyrieši to za vás technika už. A v tom je, myslím, že aj letectvo k tej efektívnosti, ktorou som dal to posledné videjko, že nová technológia, my sme na technologickej konferencii, tie technológie budú nesmierne upravovať lietanie a robia ho dostupnejším. A to ten jav nastáva. No a je tu jedna divácka otázka, že kedy vám auto zoberú na ďovci? Viete čo, je to privátny projekt, takže my sme v tomto slobodní, ale pre mňa, ja som vyrastal v aeroklube a aeroklub je synonymom slobodného lietania, ak som to aj na začiatku dal. A myslím si, že to prvé pole, ktoré bude v civilnom lietaní, ale viete, nič sa nedá zakázať niekomu, ale to moje smerovanie je do toho sektora určite civilného. Takže najskôr pre ľudí, až potom pre armádu. Určite. Perfektné. Dobrá myšlienka, krásne posolstvo. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Pán Štefan Klein.